Čaute. Sa nachádzam pri hlavnej ceste kúsok za Tierchovou. Idem sa pozrieť do už roky opusteného domu. Predná časť nevyzerá, že je až v takom zlom stave. Práve sa pozeráte na jeden z dvoch vstupov do domu. Za domom sa nachádzajú ešte dve menšie budovy. Už so spadnutou strechou. Ruiny už pomaly zahrstajú. V kope súti som našiel starú baterku. Podobnú mám aj ja. Dobre, idem sa pozrieť do domu. Do domu som vstúpil cez hlavný vstup. Strecha nad ním bola kompletne rozpadnutá. Miestnosti v dome sú viac menej prázdne. Staré kachle. Zaujímavé je to, že sú tu v dome neni porozbijané okna. Miestnosť predo mnou má prepadnutý strop. Ďalšia rozpadnutá miestnosť s prepadnutým stropom. Nachádza sa tu vstup do pivnice, ale tam určite nejdem. Zvonku to ani tak moc nevyzerá, že dom je v takomto dezolátnom stave. Nachádzam sa pri vstupe, ktorý ste mohli vidieť na začiatku videa. Nábytok z domu buď ukradli, alebo ho odtiaľto vysťahovali. Opúšťam dom. Ešte pred pár rokmi vyzeral dom úplne inak. Strop vyzerá, že drží len silou vôle. OK, to by bolo z tejto zrúcaniny všetko. Dúfam, že sa toto video páčilo a vidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste. Čaute.